Ahojte, v tomto prvom videu sa pokúsim zhrnúť nejaké základy z teórie množín, ktoré neskôr budeme využívať pri budovaní teórie v ďalších častiach matematiky. No a na úvod sa skúsme pozrieť najprv na to, čo to tá množina vlastne je. Kebyže chceme vysloviť nejakú exaktnú definíciu množiny, tak narazíme na problém, pretože množina, podobne ako napríklad číslo, bod alebo priamka, patrí medzi nejaké základné elementárne pojmy matematiky, ktoré nie sú definovateľné a musíme si vystačiť iba s nejakým ich intuitívnym popisom, intuitívnym chápaním. No a množinou teda budeme rozumieť intuitívne súbor nejakých objektov, akýchsi prvkov, či už to budú v našom prípade najčastejšie čísla, alebo písmena, alebo čokoľvek iné, čo nám príde na No a keď budeme chcieť nejakú tú množinu jednoznačne určiť, jednoznačne popísať, tak siahneme zvyčajne po jednom z týchto dvoch spôsobov. Buď to vymenujeme všetky prvky danej množiny, alebo sa pokúsime určiť, stanoviť nejakú spoločnú charakteristickú vlastnosť daných prvkov. Keby sa chceme ukázať na prípade našej množiny A, tak vymenovanie všetkých jej prvkov by vyzeralo tak, že do množinových zátvoriek vymenujem všetkých jej 5 prvkov, 5, 6, 7, 8, 9 a tým som vymenovanie všetkých prvkov ukončil. Ak by som chcel ísť cestou určenia charakteristickej vlastnosti, tak môžeme povedať, že množinu A tvoria všetky prirodzené čísla z rozsahu od 5 po 9. Čiže by sme to mohli zapísať nejako takto, že je to množina všetkých prirodzených čísel x, ktoré sú väčšie alebo rovné ako 5 a zároveň menšie alebo rovné ako 9. Čiže toto sú dva ekvivalentné zápisy, ktoré popisujú tú istú množinu, ktorú sme nazvali A. Tým teda len poznámka pomimo, že množiny budeme najčastejšie označovať písmenami veľkej abecedy. Ak budeme chcieť povedať, že nejaký prvok patrí do množiny, napríklad chceme povedať, že číslo 5 patrí do množiny A, tak použijeme takýto zápis, čo je akoby také malé C s čiaročkou uprostred. Ak nejaký prvok nepatrí do množiny, napríklad desiatka nepatrí do množiny A, tak ten symbol patrí bude prečiarknutý a ten zápis bude vyzerať nejako takto. Ak sa pozrieme na tieto naše tri množiny ABC, ktoré máme na obrázku, tak vidíme, že pre každú z nich vieme presne povedať, koľko prvkov obsahuje. V prípade množiny A to je 5 prvkov, v prípade množiny B je to 6 prvkov, v prípade množiny C sú to 4 prvky. A teda všetky tri tieto množiny by sme mohli označiť, že sú konečné, že vieme nejakým jedným prirodzeným číslom presne povedať, koľko prvkov obsahujú. Ak by sme to chceli nejako zapísať, tak na zápis počtu prvkov budeme používať zvislé zátvorky, podobne ako pri absolútnej hodnote. Čiže ak je množina A 5 prvková, zapíšeme to takýmto spôsobom a obdobne to vieme zapísať aj pre zostávajúce dve množiny. Okrem týchto konečných množín sa však v praxi môžeme stretnúť aj s nekonečnými množinami, čiže množinami, u ktorých nevieme jedným prirodzeným číslom povedať presne, koľko prvkov obsahujú, pretože tých prvkov je nekonečne veľa a mohli by sme ich vypisovať do smrti v podstate. Takým najtypickejším príkladom by mohla byť množina všetkých prirodzených čísel, ktoré teda môžeme začať vypisovať a nikdy by sme neskončili. A iným príkladom by bola napríklad nejaká množina, môžeme si ju označiť M, povedzme všetkých reálnych čísel, ktoré sú z intervalu od 1 po 2. Ak by sme si tento interval predstavili na číselnej osi, tak vieme, že v tomto malom úseku bude nekonečne veľa rôznych, napríklad desatinných čísel, zlomkov, iracionálnych čísel a všetkého možného. A to je to tiež prípad nekonečnej množiny, ktorú nevieme jednoznačne povedať počet jej prvkov. Keď už máme za sebou samotný pojem množiny, tak sa posunieme o kúsok ďalej a konkrétne sa pozrieme na to, čo sú to podmnožiny. A využijem tú množinu A, ktorú sme mali na obrázku vyššie. Ja som si ju tu prekreslil, teda tá množina, ktorá obsahovala jednociferné čísla 5, 6, 7, 8, 9. No a tieto čísla od 5 až po 9 by mohli byť zároveň prvkami aj inej množiny, ktorú som nazval B. A to bola množina všetkých jednociferných čísel, čiže táto množina B jednak obsahuje celú tú päticu čísel, ktoré boli v množine A a okrem toho obsahuje niečo navyše. Našli sme dve také množiny, kde každý prvok z tej množiny A je zároveň aj prvkom množiny B. A to by sme teda mohli inými slovami povedať, že množina A je podmnožinou tej množiny B. No aby sme to nemuseli za každým vypisovať slovami, tak tiež zavedieme nejakú symboliku a na označenie podmnožiny budeme používať takéto v podstate akoby malé C.
Aby sme celú tú definíciu podmnožiny nemuseli zapisovať takýmto slovným zápisom, tak skúsime to ešte sformulovať pomocou matematickej symboliky, že môžeme povedať, že množina A je podmnožinou množiny B práve vtedy, keď použijeme ekvivalenciu a každý prvok množiny A je zároveň prvkom množiny B, čo inými slovami, ak nejaký prvok, napríklad sedmička, patrí do množiny A, tak určite patrí aj do množiny B. A teda mohli by sme to zapísať symbolicky tak, že pre každý nejaký prvok x bude platiť, že ak ten x patrí do Ačka, tak potom určite bude patriť aj do Bčka. Aby sme si trošku predsvedčili ten pojem podmnožiny, tak skúsime si vyriešiť taký jednoduchý príklad, v ktorom máme nájsť a vypísať všetky podmnožiny nejakej takto zvolenej množiny m, ktorá je trojprvková a obsahuje prvky x, y, z. Čo to v podstate znamená, že ak máme tú množinu m, ktorá obsahuje 3 prvky, tak chceme zobrať nejakú jej podmnožinu, čiže nejakú množinu, ktorá bude obsahovať časť tých prvkov z množiny m, napríklad niečo takéto. Čiže jedna z tých podmnožín by mohla byť tá, čo sme vykresli, čiže YZ, tá je dvojprvková, okrem toho by sme ešte mohli nájsť napríklad dvojprvkovú množinu XY, alebo ešte dvojprvkovú podmnožinu XZ. Keď sa chvíľku pozamýšľame, tak zistíme, že už žiadnu ďalšiu dvojprvkovú podmnožinu nenájdeme. Okrem dvojprvkových podmnožín by sme mohli nájsť jednoprvkové podmnožiny, čo napríklad takú, že zoberieme iba x, alebo jednoprvkovú podmnožinu y, alebo jednoprvkovú podmnožinu s prvkom z. No a toto stále ešte nie sú všetky podmnožiny tejto množiny. Každá množina má ešte dve špeciálne podmnožiny a jednak môžeme povedať, že každá množina je podmnožinou samej seba, že v tomto prípade aj samotná množina x, y, z bude podmnožinou množiny m. Vo všeobecnosti môžeme povedať, že hociaká množina m bude podmnožinou samej seba. No a podobne aj tzv. Prázdna množina, čo množina, ktorá neobsahuje žiaden prvok, bude podmnožinou aj tejto, aj ľubovoľnej inej množiny, čo aj prázdna množina bude vždy podmnožinou nejakej množiny m. No a keď teda dokopy spočítame, tak našli sme jednu prázdnu množinu, 3 jednoprvkové podmnožiny, 3 dvojprvkové podmnožiny a jednu trojprvkovú podmnožinu, čo dokopy táto naša množina m mala 8 podmnožín. No a to číslo 8 je nie je úplne náhodné, mohli by sme zapísať iným spôsobom ako 2/3. A prečo práve týmto spôsobom? Tak tá trojka v podstate nie je nič iné ako počet prvkov tej množiny m, čo je to vlastne 2 na počet prvkov m. A toto nebude platiť len pre túto jednu množinu, ale aj pre hociaké iné množiny. Dá sa to ukázať rôznymi spôsobmi. Taký najjednoduchší dôkaz je s využitím kombinatoriky. No, aby sme ten dôkaz porozumeli správne, tak si skúsime tú myšlienku predstaviť na tejto našej konkrétnej množine, s ktorou sme pracovali pred chvíľkou, ktorá obsahovala prvky x, y, z. No a keď sme vytvárali jej podmnožiny, tak sme sa pre každý z týchto jej prvkov, v našom prípade teda x, y, z, museli rozhodnúť, či ten daný prvok bude v našej podmnožine alebo nie. Čiže ak sme napríklad ako prvú vybrali podmnožinu YZ, tak tam sme sa museli rozhodnúť, že x v tej podmnožine nebude, y tam bude a z tam bude. Keď sme napríklad vybrali túto podmnožinu z, tak sme sa rozhodli, že x tam nebude, y tam nebude a z tam naopak bude. Keď sme zobrali túto trojprvkovú podmnožinu, tak tam sme sa rozhodli, že každý z tých prvkov v tejto podmnožine bude. Keď sme sa zase rozhodli pre prázdnu množinu ako podmnožinu, tak tam sme povedali, že žiaden z tých prvkov do tej podmnožiny neberieme. Čiže v zásade pre každý z týchto troch prvkov sme mali dve možnosti na výber, že buď si ten prvok vezmeme, čiže buď tam dáme fajku, alebo tam ten prvok nevezmeme a bude tam x. Čiže pre naše x sme mali dve možnosti, vezmeme alebo nevezmeme. Pre túto voľbu sme mohli prijať ďalšiu jednu z dvoch možností pre y, čiže buď berieme y alebo neberieme y. No a rovnako pre z sme ho mohli buď vziať alebo nevziať, čiže opäť dve možnosti. A teda
podľa kombinatorického pravidla súčinu sme dostali 2/3 možnosti, ako nakombinovať tie fajky a krížiky, respektíve ako vygenerovať nejakú tú podmnožinu. A toto by platilo pre ľubovoľný počet prvkov tej množiny, čo ak by sme mali množinu s prvkami povedzme x1, x2, x3 až po nejaké xn, tak v podstate pre každý z týchto prvkov máme dve možnosti, či v tej podmnožine bude alebo nebude. Čiže dokopy to je 2 krát 2 krát 2 a tak ďalej. Čiže dokopy 2 na n možnosti, ako vygenerovať nejakú tú podmnožinu.